Takže ahoj, ja vás vítam u môjho prvého videa. Dnešné video si poviem niečo o 5 faktov Five Nights at Freddy's. Takže prvý fakt, čo tu je, tu máme obrázok, je ako tu je to Freddy. Prečo je tak postavený, ako keby niekam šiel? Že vraj to Freddy by mal mať nejak veľmi rád pizzu. A on preto, lebo má takto vystavené ruky, tak mal byť za pizzou. No, to je také čudné, že prečo to Freddy má rád pizzu. No je to tak. Keď mi neveríte, tak sa pozrite na ktoré videá, väčšinou toho Freddy má rád veľmi pizzu. Ináč neukazuje sa to takto, že on je v kuchyni, alebo tak proste. Preto je taký tučný, lebo je veľa. Je pizze. A preto je aj tak nastavený. Ďalší fakt je tu o Mangle. Prečo je Mangle taká roztrhaná? Takže preto je Mangle taká roztrhaná, lebo keď si všimnete Five Nights at Freddy's 2 na jednej kamere, kde je Mangle ešte v jednotke, kde sa ešte nepohybuje, tam sú také obrázky, kde ju deti trhali. No, vraví sa, že Mangle je jedna z ako najrozbitejších a proste tá najškarečia, ináč pekná ako do tváre, len nemá pekné telo. Má ho roztrhané, čiže je taká najviac roztrhanejšia, lebo nemá telo. Vraví sa, že má 4 nohy, ale má 2 ruky a 2 nohy, čiže by malo byť úplne normálna. No a ešte keď si všimnete, že tam sú všelijaké obrázky, no tam sú 2 deti, ktoré brali jej časť tela. Čiže tá Mangle bude asi postavená trošku tak zle, takže dá sa povedať, že tá Mangle je najrozbitejšia. A tak. Takže ďalší fakt tu máme, takže ako ste si hneď všimli, Toyčikené ústa sú v Mangle. Prečo? No, Mangle totiž je preto taká rozbitá, keď ju tie deti roztrhali, no tak ona, ako tá Toyčika je dosť pekná, čiže keď vyskočí a nic sa tak moc nikto nezlakne, že, lebo ona je ako keby, ona vidíte má tak keby ako Mangle, ale ona je aspoň rozbitá, nemá jedno oko, preto dala jednu zo svojich, keby sa dá povedať, kamarátov. No ale Toyčika si keď si dáva dole ústa a dáva lek do Mangle, ako keby zapojila Mangle, aby sa mohla pohybovať. No tak preto vždycky si každý hovorí, že kde sú Toyčikine ústa? No sú v Mangle. To si pozrite hneď, keď uvidíte, myslím, že v jednej kamere to je vidieť a presne takto. No a tam sú Toyčikine ústa. Prečo to nikto nevie? No, asi si dáva preto, lebo je taká pekná, aby mohla zapojiť Mangle. To je tiež jedno vysvetlenie, čo som už hovorila. No dobre, takže toto je ďalší fakt. Ja viem, že to je zase o Mangle, ale je tu veľa faktov tiež o Mangle, čiže tak. Čiže to bol tretí fakt. Takže je tu štvrtý fakt. Ďalší fakt je o tom, prečo ako keby Toyčika dávala tomuto panákovi jedlo. Takže ako si môžete hneď od začiatku všimnúť, tu je ako keby Bán, tu je Freddy, ale Chica tam není. A to je ako keby Toyčika nahradzovala Chiku. Čiže ako keby tej Chike dávala cupcake. No, nedalo to moc zmysel. Ideme si to zvrhnúť. Takže Toyčika, vidíte, ten ako keby sa usmieval, že tá Toyčika mu, alebo tomu tej postavičke dáva cupcake. Ale z jednej z kamery, myslím, že keď na vás Puppet vyskočí, tak sa ukáže ako keby presne takáto postavička, ona je otočená a potom by sa mala otočiť. No a to je z jedných kamier, ktoré som akože ja prefaktovala je to divné slovo, ja viem. No a videla som tam, ako je tam ten panáčik ako na tej zdi a v tej chvíli musel vyskočiť Puppet. Čiže to bolo také trošku divné, ako keby, lebo tu vidíte máte Bunnyho, to Freddyho, ale kde je Chica, sakra? No, to nikto nevie. Takže to je ďalší prípad, keby fakt, ktorý by sa
mal spaktovať, ale už tu ho máte, čiže tak. Takže ďalšie faktu máme, prečo Chica zakrýva tú postavičku. No, to je tiež divné, prečo zakrýva. Tak si ideme na to ideme si to vysvetliť. No takže, aby nikto nevidel, že tú postavičku nikto bere, tak to Chica ho nahradí. Čiže, lebo tu máte Barneyho, Freddyho, ale že by ho Chica nahradila? No nahradila, je to divné trošku, no viem. No a tu si môžeme povedať, že tu je Chica, tu je Barney a tu je Freddy. Ináč to by mal byť Freddy a tu Barney, ale to je jedno. A tu presne Chica je na tom istom mieste ako bola. To je divné, že ju zakrýva. Takže máme tu veľa dôvodov. Takže ako prvé zakrýva to pretože ju chce nahradiť, pretože tam není Chica. Lebo tá postavička vyzerá ako nejaký panáčik nejakého seriálu. Nič ma nenapadlo, takže tak. No a to je ako nejaká bábika, ktorá tam sedela namiesto Chicky. Ale vraví sa, že toto by mal byť Golden Freddy a to Springtrap, len to je teraz Barney a Freddy, čiže mal by to byť Golden Freddy a Springtrap, teraz ma to len napadlo. No a bohužiaľ tam není nejaká Springtrap Chica, nie Spring Chica, alebo ja neviem, Golden Chica, ja neviem, taká blbosť. No a preto je to tak, aspoň podľa mňa. Lebo vidíte, tu teraz to je ako vo Five Nights at Freddy's jednotke. Nie Five Nights at Freddy's jednotka, ale myslím, že v jednej, ktorý bol len Golden Freddy a Springtrap, len neviem, či ešte také FNAF je. No a preto keď už sa tak nezjavujú často, no to v Golden Freddy sa v tejto zjavuje, no tak už to je trošku zamenené ako keby. Je to divné, viem. No a keby tá Chica aj ako keby zakrývala, že kým Puppet na ňo vyskočí, nech tam dá toho pánačika, alebo čo to je. To preto. Takže dá sa povedať, že to je taký, že to je ako keby Chica si tam nahradzovala sama sebu. Čiže tak. Takže dúfam, že sa vám páčila táto časť The Five Nights at Freddy's 2. Dal sa povedať, že fakty. Takže dúfam, že ste si to video užili. Určite nezabudnite dať like, odber, aj keď som tu viem, že som začala moc plynulým videom, ale nebudete sa dať nejaké uvítacie. Takže čau.